BM, čaute, tu je Killer a vítajte v ďalšom videu Gangster Vegas 4. Takže, keďže sa nám darilo, tak natočíme ešte ďalší diel Gangster Vegas. Teraz sme už v tom lepší, lebo máme tam lepšie zbranie a už sme otvárali aj čestky. Vieme, jak sa tam predávajú autá a vieme ísť aj na letisko, takže máme 66 000, takže dáme continue. Takže vidíte, že som už krajší, že mám už samopal, brokovnicu, pesť a túto gitarku. Takže radšej budem mať takto, aby ma nepozreli fízli. A teraz si idem zobrať veľké dobré auto a idem na letisko. Ukážem vám, jak sa ide na letisko, ale není to až také ľahké ísť na letisko, lebo keď voľačo zle urobíte, tak po vás pôjdu policajti a radšej si zoberiem túto motorečku. Tak nič. No ale tam sú fízly, takže musím chvíľku počkať. Tak radšej si pôjdem tuto zobrať auto. Tuto ďalej. Ma neuvedeli policajti. Takto. Nechcem, to je pomaly. Toto chcem. Ďakujem za autíčko. Teraz si dám mapu a ukážem vám, kde je letisko. Takže tuto na konci je letisko. Takže dáme si to až tuto. Dobre. A môžeme ísť na to, takže musím sa otočiť. Idem takto. Každopádne to letisko už ani není ďaleko. No ale prostá sanitka. Takže zatočíme. Toto si úplne dobre pamätám. Tuto som robil jednu takú misiu, ale bolo to dosť ťažké. Bakára. Takže ne, ja som sa pomýlil, ja som mal ísť dolu. Je to sprosté letisko. Ja už asi viem. Tak tady to musím ísť. Tady to. Poďme, keď je noc, tak sa mi to veľmi ťažko hľadá, lebo nič skoro nevidím cez tú tmu. Takže vidíte, že tu mám už takúto stíhačku, ale ešte sa pozriem, či tu není vrtuľník, lebo by som si zobral radšej ten vrtuľník. No, je tu, takže si zoberiem vrtuľník. A skúsim tak za koľko, možno za nejakých 30 000. Takže ale musím si dať najprv mapku. Teraz musím ísť tam, kde sa to predáva. Môžem ísť na to, takže
takže skúsim si predať ten vrtuľník. Takže už by som mal pomaličky klesať. Teraz už môžem klesať. Počkajte, musím si pozrieť, kde sa to predáva, jak tuto. Takže klesám už. Klesám. Za 15 000, dobre docela. Počkajte. Som sa tu nejako zasekol. No. Takže si dám toto. A predal som ho za 15 300. Tak toho musím zabiť. Tohoto. Od tohoto som dostal aj brokovnicu, aj také. Brokovnicu ho nezabijem s týmto. Vidíte, že má aj on zbraň. A získal som motorku. Takže aj tento sa chce byť. Už je aj tak mŕtvý. Takže... Tam je motorka, takže si ju zoberiem. Pekná motorečka. Bude docela rýchlo, toto musím zastaviť. Len to, lebo to je taký jeden z gangu. Počkaj, ja ho mám zastaviť do rici. Do riti. Takže som ho už každopádne stratil. No nevadí, čo už. To je. Čau, brášku. Počkaj, ja si zoberiem takto. Čo už si dosratý, sračka. Bum, bum. Krásne. Tak dostal som toto. Toto sa chce byť. Kap. No dobre. Shop. Dám si, že to bude asi v týchto. Nie. Tak v týchto, áno. Týchto, vidíte, že tu môžem získať, ale nemôžem, lebo nemám kľúčik, takže musím si nejako našporiť kľúčik. No tak teraz ho ešte asi neotvorím, ale však nevadí. Tak to nasadím do auta. Tu je ďalší, takže ja ho idem zabiť zás ako vždycky. Tak, lebo títo majú aj zbranie, aj také vecičky, dobré auta. No, čapicu tu už mám, takže ju asi pôjdem potom predať. Takže idem zase do auta. Takže teraz idem takto hore. Policajti smradlaví.
Tak aj tohoto si pekne zabijú. No, poliši, zmiznite. Hovada. Čakaj, tu robím ľahšie. No, každopádne teraz nevidel nič. Nevadí. Takže tuto je pekné oné. Tak to si asi zoberiem. Kam tak spiecha? Takto, takže mu zablokujem cestu. Vypadni. Pum. OK, pozriem si, či nemôžem. Takže, ale teraz asi predať ešte nemôžem, lebo musím čakať vždycky pol hodinu. Za 52 800 by som predal toto auto. No nevadí. Takže, keď sa vám toto video páčilo, dajte like alebo odber. A zdravím vás, Killer Tomovič. Čus.